Nakoľko som si zmyslel, že budem veľký vloger, tak toto je prvý vstup do môjho prvého samotného vlogu, kde vám možno chýba jedna osoba. Kenny. A dneska mám celkom zaujímavý deň pred sebou, nakoľko je 14:20 a ja mám byť o 17:10 v Košiciach. Ale keďže spustili novú linku a výzeru Bratislava Košice, tak za pouhých 54 € máme spiatočnú letenku z Bratislavy do Košic, takže no nevyužij to. Ďalšia mega veľká výhoda tohto celého je to, že nemusíte chodiť na letisko ako bežne, keď idete z Viedne alebo tak, že 2 hodiny dopredu, lebo neviete, že čo sa deje na letisku, ale tu viete, čo sa deje. To znamená, že sa tu nič nedeje. Stačí vám prísť podľa mňa 40 minút vpred. Teším sa, že letím do takej lukratívnej destinácie, ako sú Košice. Ako býva tradícia, pred každým letom si treba čo? Jebnúť. Ideme piť. Ale neviem, či na týchto nízkonákladových 20-minútových letoch sa to robí. Keďže by to stálo viacej ako letenka spiatočná. To by som netočila, že takouto spoločnosťou letí. A čo? No rob tam AI, že... Musí mať svoje začiatky zaznamenané. Potom bude tu na odstavený private jetík jeden. Inak letí s nami Roman Tabak. Keeping your power box electronic devices in our compartments. Najhorší let v mojom živote. Turbulencie, zapútaný celý čas, nechodil ani servis. Ako sa zbalí človek na 2 dní? Idem k babke do útorka, takže preto. Išli sme v taxiku s typkom, ktorý kedysi predával drogy v 90. rokoch a vozil ich po košických kluboch. Čiže ty, čo ste z Košic, chodili ste v 90. rokoch na diskotéky, tak možno ho budete poznať. Ale neviem, jak sa volá. Čo máš na seba a koľko to stálo? Mikinu, tepláky, ja mám všetko mužské. Ešte máme čiapku a ešte tuto na zemi je nejaká čiapka, počkajte. Menšia súka do vlogu, ďalším členom posadky je Aťko Tylka, ktorý aktuálne čaká vo vlaku, už 3 hodiny mešká a to nastúpil pred 15 kilometrami. Takže chalan je vo vlaku 3 hodiny a prešiel 20 km ledva. Aťko, ahoj. Každý točí, vieš to, musíš mať vlog. Marko, čo si myslíš o tom, že Paťa mala ghost produkciu? A ty sa smeješ? Tebe to je smiešne? Lebo Dano sa mi priznal, že na mňa pičoval. Ale kto si nerobil? V pohode, ja to chápem. To nie je hanba, nevedieť produkovať hudbu. Hanba je sa tváriť, že si to robila. Ja si otvoriť ten projekt, mi neveria ľudia. Ty nevieš ani rúbsak otvoriť, nie to ešte projekt. Marko, ideš zaplatiť, či už išiel niekto? Jeden z nás 4 išiel. Ale nie je to žiaden gentleman. Pocity? Už nie som lesba. Ďakujeme, Paťka. Povedal som do videa, že som lesba. Ďakujem. Píšte mi, babi. Konečne sme v aute. Presne tak. Ideme z Košic do Prešova, ešte ideme za našim kamošom na Kisák, ktorý po 4 hodinách cesty sa dostal z Liptovského Mikuláša na Kisák. A nie je to nikto iný, iba Aťko Tylka. Maria, to je nič. Čo toto je za vyjebané počasie? Čo ti jebe, aby človek došiel na východ a toto zažil? V októbri, keď pred 2 týždňami bolo 21 stupňov. Si október, máš október? Pardon, november. Čo ti jebe? Môj najobľúbenejší človek. Ahoj. To povieme tvojej frajerke. Ona to vie. Normálne s tým. Nasvieť si zadu, chcem, aby ťa bolo vidno. Mňa? Musí sa na vás lepiť, chlapci. Je to v poriadku. Dobre. Nie je to komfortné sa lepiť po chlapcoch, ale zvládne to. Čo ti jebe, ja som tak rád, že som s vami. Dal si pol deci? Hej. Aj pivko? No jasné. To je neskutočné. O tom som mohol. Áno, prvne. Ako moc ti chýba tu na Kenny od 1 do 10? Minus 5. Poďme dať tipy, koľko bude dneska ľudí. Veľa. 47. Ja hovorím, že 291. Presne tak, koľko bude dneska ľudí? 5. Koľko bude dneska ľudí? 112. Samo? 69. Popiči. Kokon, milujem tieto komunistické hotely, že? Že tu si viem živo predstaviť, že Baki Sadiky, či jak sa volal, že zajebal aspoň 17 ľudí. Jak sa volal ten košický mafián? Čo ho zajebali v Bratislave hotely? Ja aj Holub. Holub. Ja aj tak oni tu určite pili kávu. Kámo, to neverím, že tu ešte steny napachnuté z tých cigariet, čo sa fajčili vtedy. No, toto sa neteš, lebo toto sme s Andym videli a nič tam není. Už to je zavreté. Akože veľmi rád by sme si tam išli hodiť a skúsiť šťastie, tak sa hovorí. Ideme ťa odpaniť. Mňa? Ale akože do Enkoru. Teda v klube budeš prvýkrát. Dobre. Čo máš v nose? To máš ešte pozostatky z oného? Semeno. Pozor.
Toto je jeden z najlepších klubov na Slovensku. Aktuálne. Jeden z pozostalých. No, z tých 10, čo tu máme na Slovensku, je to jeden z tých lepších. Je to v top 10. No je to piče, sa smejeme, ale je to smutné. Keď ste úspešný DJ ako sme my, tak dostávate takýto neskutočný servis, že jahody v decembri do piči. Domáce. Zo skleníka. Dívajte na tú miestnosť. Awesome. Backstage number 2. by sa Paťka určite tu mal, ale ako ne. No, ozaj. Začíname o 10. Končíme o 4. A kto kedy hrá, Marko? Ja hrám asi prvý. Od 11. do... Do polnoci max. Dobre, tak potom dám ja. Potom pôjdeš ty a o jednej Paťka. A Potom spolu. Dobrý deň. Aťko, čo ak nám zrušia let zajtra? Kvôli podmienkam. Tak ideme na Liptov. Marko, išiel by si autom, ak by zrušili let? Je to bolo? Však v trámke. Prvá, keď je v zime. Na let o 8 ráno. Aby ho nezrušili. Ako my vlastne ideme stadiaľ? Či ideme na hotel, či ideme? Čo ideme? Na let. Ako zneužiť fotografa, ktorého platí klub? Spraviť si fotky na náklady klubu. Nakoniec to vyzerá celkom snubne. Ukážem vám to. Ja to. Hi, Santa Clauses! Let's go, absolutely. This is a real Slovak Santa Claus. Yeah. Servus, veselé Vianoce. A šťastný! Šťastný nový rok! Potom nepí do piče. Keďže táto noc je znamení Absolut, tak Absolut darovala takéto úžasné čiapky, ktoré by v živote nikto nenosil. To som ja nepovedal, ale... Nie, úžasné sú. Ďakujeme Absolut. Keby som nemal ešte jednu, tak si dám aj ja hneď. Ladies first. Ladies first. Došiel čas, kedy tu budem buď ležať a nič nerobiť, alebo idem hrať drum and bass. Za 6 hodín nám letí lietadlo a neviem, čo mám robiť. Idem si pohrať dramačiky a teším sa na zajtrajší deň, lebo iný event Muzisa, Edison, Tisker. Aj keď nehrám, tak tam bude popiči. Lebo ide aj tento exemplárny kus. Čo ti jebe? Kámo, tebe ma daj medailu. Už dali. Za čo? Za Balaton Sound. I'm ready and I'm drunk as fuck. Ty kokot. Sweet! How was the party? Oh, very good, very nice. Indian, a lot of Indians. And also African. Very good, very nice. We love the party. Now we go to Bratislava, another party. Afro House. Afro House. Afro. Končíme Encore, ideme Košice, Markovi domov, 2 hodiny, sme k letisku. Aj toto je život DJ. See you there. Čiže Ačko Tylka je takýto akčný. Tak chlapec Liptov a on tam sneží. Dreaming of a white Christmas. David, choď do piče, prosím ťa. Ahoj. David, nechoď! Ahoj môj. David, rád som ťa videl. Konečne, do piči. Ale nie. David je fajn, keď sa s ním 10 minút.
A nie celú noc. Driftéži, kurva! To kurva, pora. Nič, priatelia, ideme spať na 27 minút a vidíme sa v lietadle. Ajoj! Ranečko. Ideme si dať čajček a poďme do lietadla. Pekný, krásny. Hodina spánku. Včera sme to podcenili veľmi, málo sme pili. No, Čiže sme ľudia. ale práve do piči. A aby sme neporušili tradíciu, tak pani Romana Tabák ide s nami aj naspäť. Ale vyzerá značne horšie, ako keď išla sem. Asi bola na nejakom záťahu. Tak jak ty. Seriózne sme išli, že odtiaľto sem autobusom. Nevadí. Z dôvodu krátkeho trvania letu posádka nebude robiť palubný servis vozíkom, kde nájdete široký výber jedál, nápojov. Aťko si vyspal typu o 40 minútach spánku? Bohužiaľ áno. Čo teraz? Povedz mi. Ty povedz. Musíme to nejako spraviť, aby sme zaspali. Neviem, Najmä čo... sa. Som sa to, že viem, že ty vieš, čo máš povedať a jebne si to povedal. Si dobrý. Som dobrý, ale dneska už nepijem. Najbližšiu hodinu. Dobre. Letenka z Košíc do Bratislavy sobotná stála 24 €. Taxík 1,5 km z letiska do aviónu stál 9 €. Názor? Čo si budem povedať? Poďme si najesť, ja som hladný. Pozrite sa, autičkom sme mohli prísť domov. Aťko, deň číslo 1 je za nami, deň Kamera číslo žije. 2 je pred nami, kamera mi jebla 8 razy. By ma zaujímalo, že ktorý sused mi tu nastrel na to auto, lebo toto nemohol byť tak. To musel byť nahnevaný sused. A dneska večer Muzisa, Tiskerová akcia, je to jediný Slovák, ktorý bol na Burning Mane, ak ste ešte nikdy nepočuli v žiadnej reklame. Takže príďte. Aj keď už je neskoro, lebo ten vlog vyjde potom. Ak vôbec. Dobré ranečko, priatelia. Kde sa hýbeš ty? No, 4 hodinky. My sa chystáme. Ideme sa napapať a vyrážame smer Edison. Ďalší zaujímavý večer na druhom konci republiky. Počasie, čakajte, otočím. Počasie je tu značne lepšie. Ale taktiež to vyzerá komunisticky ako kot. Tešíš sa? Vieš čo, ja sa toho bojím, lebo väčšinou keď sa neteším, alebo tak, že sa mi moc nechce, tak to bude masaker. Takže tam sa bude niekto točiť na hlave dneska. Je to viac možné ako včera. Musím naučiť sa natáčať zaujímavé veci, lebo vždy keď sa stalo niečo zaujímavé, tak sa Kamera bola vypnutá. že prečo nenatáčaš. To nevadí, to príde. Tak ale to si Prvé vlogy nikto nepozerá. To je v pohode. Ale keď budem slávny, tak to budete pozerať všetci a budete to pozerať spätne. Tak. Čiže ty, čo to pozeráte toto o 10 rokov a ja už som za vodou, tak mi napíšte komentár a pošlem vám 10 €. Každému. Chápeš? Akože... Nie? Tebe vilu kúpim. Nekúpiš vilu, som zvedavý, kokos. Búnim o bunku do piči, ten draží ako... Aj to sa ráta. Kde si? To som zvedavý. Dobre, vidíme sa hore. See you there. See you there. Papaj. Ja som spokojný nad všetko. Hospitality nádhera. Ale myslím akože v Encore. Jaj? Neprelivá voda absolút, nádhera. Hey yo, welcome back. Here we go again. Opäť späť spolu, Mám len tam o ten pár filter, kilometrov. Nemám tam ten filter indický. Nemáš? No. Ahoj. Dámy a páni, idem vám ukázať akciu, ak to vyzerá. Piče! A to bol mobil. Idem vám to tam zhodnotiť. Vstup do VIP. Povedz svoje pocity do vlogu. No neviem, čo mi to tu skáče, ja som asi ohluchol, kámo. Hej? No. Aj, nepočul som ale. Treba rekondičné hodiny. Backstage zóna. A ideme naspäť. A to pán majiteľ akcie. David, pocity. To bude vlog. Vlog? A to je kamera? Áno. Wow. Zajdeš, že pozeráš teraz aj na mňa, že vidíš.
Áno. Ukáž tašku. Oh my fucking god, kam to budú tie vlogy? Čo pozerám? Zdravím YouTube, zdravím KNII. Práve, že to bude prvý vlog, ktorý je vtipný, lebo je bez Kennyho. Konečne. Antoš Marka ide hrať. Ideme hrať, papa. Do your best. Život zbytočných DJov. No povedz svoje pocity. Kurva, no som v piči z toho, že mňa točí kamera takto. Zvykaj si, to nie je len na Burning chodiť. V piči som, lebo vždy som sa na tieto vlogy pozeral. A buď vtipný, vieš, to je to. Z opačnej strany, čo? To je to. A on vždycky pičuje, že koľko, že to nebolo vtipné video. Hovorím, že viem, ale to nedá sa byť, že non-stop vtipný. Ale môže to byť vtipné. Napríklad vtipné bolo, ako ste kradli veci na streame. Kradli veci? No, tie vozíky a tak. To kradol Alex. No. Alex nabehol do backstageu, že je animo manažer pre Slovenskú republiku. Super. Alex, kde si? Môžem povedať fun fact? Neviem, ako sa od nich, ale prvý bol. Andrej je ten typ kameramana, ktorého zoberieš na Burning Man. Je tam s tebou tak, že 3. 4. deň a potom sa ho len tak medzi ročou opýta, že čo si natočil? On... Nič. Jaký nič? Potom som Andrej nevidel 2 dní, nezvestný, prišiel červený jak tento gauč. Znovu sa kokot. Púšti, kde je 50 stupňov na jatre. On kamo, mám to všetko, mám natočené, dobre, môžeme ísť. A bol si sa nehať nevyhoniť v nejakom onom? Nevedel som si dať Selina mu vyhať nejakého Napíšem, ale... Melanie, čo máš na sebe a koľko to stálo? Nič. Nič nemá, nič sa nestalo, kámo. Tak. Tak ale dneska nemá nič, to si kaže, dneska nič. Mal zákaz pri sekačovi. Čo tu je? Humana. Humanik. Ríško, čo obsahuje tvoj rider? Hlavne slámky. Iba slámky. Koľko slámok je dosť? 25. No, tak to bude také skinny akurát. Ona má dieťa ináč. A čo? Nevyzeráš. Very nice weather. V dnešnej dobe to vyzerá takto, že keď nemáte VIP... Opa! Takže akcia sa blíži ku koncu. Zhodnotil by som to ako celkom úspešnú vec, až na to, že videli ste, čo sa deje. Že stačí byť VIP, ste za DJom, všetci a vpredu nie je nikto. Čiže obraz doby, by som povedal. Aj to sa stáva. Ako vďaku za týmto pekným víkendom by som spravil jednu veľkú pičovinu a to je, že zastrelil tohto kokota. Poďakuj ľuďom do vlogu za pekný deň. Ja ďakujem za pekný víkend. Nielen deň, bolo to výživné a vidíme sa zase o boh vie kedy, ale bude to zase výživné.